Dnešného videa. Dneska si otvoríme presne tento balíček. Poďme na to. Vám dám takto balíček. Troška vás takto dám. Tak. Aby ste mi videli ruky. Tak. Tu je ten balíček. Tu sú moje ruky. Vidíte to dobre? Je to od môjho kamaráta. Tak, ideme na to. Čo tam bude? Vôbec neviem, čo tam bude, takže nejako to otvorím, neviem to robiť ako mat. A je tam napísané, že od Jakuba pre neviem čo, to som si nečítala, ani ma to nezaujíma. Mňa zaujíma, čo je vnútri. No tak ja to neotvorím. Počkajte. Počkajte, už mám nožničky. Tak už si to aj otvorím. Len ak tam niečo je, tak aby som si to neprestrihol. Ale zdá sa mi, že nič som si neprestrihol. Takže máme tam na obal pekný a 2 boostre Scarlet Go Violet. V minulom videu vo videu, ale minulo, keď som mi kamoš dal Scarlet Go Violet, tak mi tam padol dosť veľký banger, ale toto je v poho. Myšky dáme preč. Tak, otvoríme si prvé toto a ideme teda na to. Vidíte moje ruky? Dobre, ja vám to dám takto. Sorry, ja to nevidím. Ten film... Už to mám. Čo? Už to mám. A takto si to vybereme. Prepáčte, teraz mi kamera tak zblbla, môj telefón. Tak to vyzerá ten balíček. Dáme. Toto hodíme preč. 1 karta Card 3. A ideme na to. Basic Energy. Todeschool. Sandy, dobre, Hondom, Fidok, Miriam, ako má mamina, Lucario, Rock Kelplit, Hondor, Herinisis a Miraidon. A Miraidona mám aj tu, tak ideme sa pozrieť na to Miraidona. Čo bude v Miraidonovi? Tak to sa to otvára. Tak ja mám rád. Odbalovanie. Tak. Máme tu odbalené a ak nám tu nič nepadne, minule mi s kamarátmi padla zlatá karta, takže ak v tomto balíčku nič nebude, ale možno bude, lebo sa mi to nedá otvoriť, tak už sa mi to otvorilo. Aj samé. OK, tak balíček dáme preč. Dáme 1 karta Card 3. Tak. Basic Energy, Clouder, Viglit, Power Yant, Todeschool, Mesagoza, Tripfin, Defiance Ban, Tropius, Clefy. Gardevoir EX. Fakt pekná karta. Dobre. Grading v pohode. Dobrá karta. Ďakujem, že ste mi to dali a fakt prvý balíček nič a druhý zase hit. Takže keď mi už dal ten obal, tak si to dám do toho. No to takýto pekný zlatý. No a to je asi na zlatú kartu, to si dám. Tak. Alebo počkajte, ja vám ukážem aj tú zlatú kartu a troška si to prehodíme. Chvíľku počkajte proste. Tak. Už som tu. Toto je tá zlatá karta, čo nám minule padla. A ja si ju vlastne vyberem. A jak mi dal ten obal zo Scarlet Go Violet, tak ja si to prehodím, že tú zlatú kartu dám do toho.
Ale opatrne to chcem. Tak. Tak je to v tom zlatom. Dám to do top holderu. Prepáčte za ten hluk, to sú moji. No, mám to v tom top holdere. Takto to vyzerá. Aj s tým zlatým obalom. Dáme to nabok. A teraz tá karta, čo nám tam padla, tu dáme do tohto normálneho obalu. A dáme to do top holderu. Po túto edíciu ja nezbieram, ale keď mi to všetci dávajú, tak prečo nie? A zase to som tam netrafil. Sorry, že som neviem trafiť. Prepáčte, mám za ten hluk, ak to počujete, tak mám oslavu, to je moja rodina. Mám oslavu dneska. Toto mi prišlo od kamaráta. Takže toto nič. Ale padla tu táto pekná karta. Pod tou kartou budete mať cenu tej karty, takže neviem, koľko stojí, ale viem, že táto kartička, ten nestball, stojí 23 €, takže to je dosť dobrá. Prepáčte. To je dosť dobré, že 23 € za toto. Tak, ak sa vám páčilo video, tak dajte like, odber. A ak by ste chceli ďalšie takéto videá, tak dajte zvonček a čau u ďalšieho videa.